V dnešnom uponáhľanom svete sa už len málo kto zastaví a zamyslí sa. Nad čím? Napríklad nad dôležitými míňikmi slovenského národa. Kto z vás si ešte pamätá rok 1944? Na pojmy, ktoré v ten rok neboli len pojmami? Partizáni, nemecké okupačné jednotky, Jozef Tiso. Myslím, že je dôležité pripomenúť si históriu svojho národa. Nachádzame sa v centre Slovenského národného povstania, v Banskej Bystrici. A aby sme sa priblížili k tejto téme, navštívili sme Múzeum Slovenského národného povstania a opýtali sa pár otázok Moniky Kováčovej. Slovensko slúžilo ako taká výkladná skriňa pre Nemecko. Sám Hitler sa čudoval, ako on hovoril, ako nám ten katolícky farárik zo Slovenska posiela Židov. Židov sme vysielali ešte v čase, keď na to sama nemecká strana nebola ani pripravená, keď ešte vyhladzovací tábor vo Svienčime nebol ani dostávaný. Hoci pri vzniku slovenského štátu, slovenský štát uznalo až 27 európskych a svetových veľmocí a štátov. Postupne, ako sa vyvíjala zahraničná politika slovenského štátu, postupne tieto veľmoci so Slovenskom prerušili diplomatické kontakty. Hlavným dôvodom bolo to, že národ bol nespokojný s nemeckou nadvládou a s fašizmom. Slovenský štát, ktorý vznikol 14. marca roku 1939, bol profašistický s nacistickými črtami. No tak keďže ľudia nesúhlasili s touto oficiálnou pronemeckou politikou slovenského štátu, i v rámci slovenskej armády sa organizujú skupiny, v rámci ľudu občianske odbojové skupiny, komunistické skupiny, sociálno-demokratické skupiny. V rámci armády sa organizuje skupina, ktorá pripravuje už povstanie. Bolo ich príprava spočívala v tom, že povstanie vypukne podľa optimálneho variantu, no bohužiaľ tak sa nestalo. Túto situáciu urýchlili i rôzne akcie organizátorských partizánskych skupín zo Sovietskeho zväzu, prepady Nemcov, no a celkovo zlá situácia. Reakciou na to bolo, že 29. augusta 1944 prekračujú 4 divízie nemecké hranice protektorátu Čiech a Moravy na územie Slovenska. Proti ním stála regulárna 1. československá armáda na Slovensku v počte 60 000 vojakov a asi 16 000 partizánov. Keď tu prišiel prvý veliteľ, tak hovorili, že povstanie zlikvidujú za 2 týždne. No keď sa tak nestalo, prichádza generál Heffler, ktorý Bystricu pokoril až po 2 mesiacoch. Čiže 2 mesiace Bystrica držala tie nemecké sily. Bojovali vlastne vo všetkých partizánskych skupinách, ktoré boli na Slovensku v počte 1670, niečo 5-4. A 275 z nich počas Slovenského národného povstania aj zahynulo. Tí, čo nepoznajú minulosť, sú odsúdení na to, aby ju znovu prežili.